už niekoľko mesiacov otravuje Robert Fico so svojimi sociálnymi balíčkami, kde ktorých podstata je veľmi jednoduchá. On zoberie peniaze, bavíme sa o veľkých peniazoch, bavíme sa o 1 miliarde eur, zoberie tieto peniaze tým, ktorí hodnoty tvoria, ktorí produkujú niečo v našej krajine a dá to tým, o ktorých si myslí, že ho budú voliť. Toto je najväčšia volebná korupcia v histórii Slovenska. Ak bude SAS členom budúcej vlády, spravíme všetko preto, aby tieto nezmysly boli zrušené a nahradené poctivou 15% rovnou daňou. Tie dva balíčky, ktoré doteraz boli predstavené a v nich obsiahnuté opatrenia, sú väčšinou hlúposti, respektíve nič neriešiaca, nejaká kozmetika, nejaká politická agitka a viacero bodov dokonca zvýhodňuje bohatých. Napríklad daň z pridanej hodnoty, ak bude nižšia na mäsové výrobky, no tak jednoducho chudobný si kúpi lacnejšiu šunku a menej šunky a keďže bohatý si kúpi viac a drahšie, tak aj viac ušetrí. Toto je celé postavenie na hlavu, riešiť sociálnu politiku cez daň z pridanej hodnoty. Robert Fico vyzval opozíciu, aby reagovala na jeho balíčky, tak reakcia je taká, že oni sú buď hlúpe, alebo zbytočné, alebo dokonca škodlivé. Zvýšenie minimálnej mzdy, pokiaľ je rýchlejšie ako inflácia, škodí hospodárstvu a berie pracovné príležitosti tým, ktorí ich najviac potrebujú, to sú tí, ktorí sú najmenej kvalifikovaní. My tieto balíčky odmietame en bloc, preto lebo sme presvedčení, že tie peniaze, ktoré budú stáť, budú mať oveľa väčší osoch, keď ostanú u tých ľudí, ktorí ich vytvorili. Agenda 2020 zvolila obozretný postup, to znamená zníženie, zavedenie rovnej dane hneď po voľbách na 19% a potom neskôr na 15%. Podľa našich prepočtov si môže Slovensko dovoliť rovnú daň vo výške 15%. Vidíme, že balíčky sú v objeme celkovo približne miliardu a to je výpočet výpadku pri zavedení rovnej dane. Nižšia daň sa správa inak vo vzťahu k rastu ekonomiky než balíčky. Nižšia daň znamená vyšší hospodársky rast, to znamená dynamicky by sa rovná daň oplatila Slovensku oveľa viac než balíčky. Nemáme žiadne obavy, že Slovensko by rovnú daň na úrovni 15% neudržalo a veríme, že by to aj pomohlo. Každý pohár má svoj vrchol a hovorí sa o tzv. Poslednej kvapke. Tento sociálny balíček je to poslednou kvapkou. Prichádzame s iniciatívou podania na ústavný súd. Začneme zbierať podpisy poslancov Národnej rady na takéto podanie, kde budeme namietať porušenie článkov ústavy, a to konkrétne článok 55 ústavy, ktorý hovorí: Hospodárstvo Slovenskej republiky sa zakladá na princípoch sociálne a ekologicky orientovanej trhovej ekonomiky. Slovenská republika chráni a podporuje hospodársku súťaž. A ďalej budeme namietať porušenie článkov 29 a 31 ústavy, ktoré hovoria skrátene: politické strany a politické hnutia, ako aj spolky spoločnosti alebo iné združenia, sú oddelené od štátu. Trhová ekonomika znamená, že nemôže vláda presadzovať a navrhovať opatrenia, ktoré narušujú trhovú súťaž. Tie populárne v úvodzovkách vlaky zadarmo práve takýmto opatrením sú. Druhá vec, napríklad tzv. Vratky za plyn, ktoré chce premiér zaviesť teraz. Tieto vratky za plyn znovu zvýhodňujú tých ľudí, časť tých ľudí, ktorí kúria plynom, ale znevýhodňujú vlastne nepriamo tých ľudí, ktorí plyn zavedený nemajú, napríklad kúria uhlím alebo elektrínou. Čiže to je znevýhodnenie občanov. No a pokiaľ by som prešiel na články 29 a 31, tak každý rozumne uvažujúci človek predsa vidí, že toto nie je nič iné ako zneužívanie štátnych peňazí, štátneho rozpočtu
peňazí, ktoré premiér získal z daní občanov na jeho politickú kampaň.